Čaute lidi, idem hrať Fortnite Battle Royale solo a idem tam dať petardy brosky. Tak asi vás nacnem kameru. Takto. A ja dám takto play. Musím tam dať mega petardy brosky. Musím, prosím, nech tam dám petardy brosky. Zara musí jenom jednu hru a že či vyhrám. A hrám Battle, môžete si ma dať do friendov. Ak máte Fortnite, volám sa všetko s malým a dokopy Radster 1983. Radster 1983. A už som tam. Za chvíľku musím to vyhrať. Mám level 123. Alebo 124. Počkaj, budem takto na kraji, aby ste vy videli. Prosím, musím to dať. Zapnem si takto troška zvuk. A dúfam, že dám win. Mňa. Včera som bol druhý s korunkou a z neviem koľko legendariek. Hrám tu na PS-ku 4. PS4 a mne sa to tak dlho načítava, takže musíte chvíľku počkať. A mám aj slúchatka do fonka, čo hovorím. A už som tu, ja si to rovno označím. Ja budem padať sem. Padať. Asi idem na korytnačku. A tam je hneď korytnačka, takže dobre. Tam je hneď korytnačka. Tam je hneď korytnačka. Takže si pôjdem po korytnačku. Dúfam, že tam bude legendary alebo mytika. No tam vždycky býva mytika. Väčšinou tam býva mytika, čo hrávam a sem tu dopadávam. Takže padá sem typek. A dosť typkov tu padá. Takže musím vyhrať. Môžem prehrať. A už to vidím hneď. Nič. Dobre. Nič. Naboje potrebujem. Dobre, idem za korytnačku si po legendary zbraň. Čo tam mám vymeniť? Asi tuto vymením. Alebo ja tam, alebo hej, tuto tam vymením. Kde je korytnačka? To tu. Dám. No poď. Daj mi tam niečo dobré. No, broka. Ne, broka, nemám rád broku. Mám jednička. Dám si jednička. Potrebujem náboj. Dúfam, že bude Godzilla. Auto. Dobre, mám tu auto. A tu je Kuido. Ja to volám Kuido. Vidíňa. A kroky. Typek. Yes, mám kill. A dobroky. Yes. Mám jeden kill. Zatiaľ. Musím to dať kamu. Idem za fajtom. A fajty tuto sú.
Jak mě skáče. To bude, ty budeš hned za chvíľu. Kámo, ty budeš hned. Ne. Tak čaute.